ja som to vedel, Čaute, po dlhom čase sme sa vybrali na tréning na strelnici, kde s našim kamarátom Lastom, ahoj. Čaute, zdravím vás. Si dáme nejaký ľahký parkour, nejaké ľahké cvičenia, troška pušky, troška pištole a uvidíme, ako veľmi sme sa zlepšili či zhoršili za toto skvelé korona obdobie. Poďme na to! Neviem, ako si to zvykol robiť ty. My sme to zvykli robiť tak, že kvázi ako keby na štyriče vyberieš, pomaličky dopred, tu obťahuješ, obťahneš, nahodíš, pomaličky. Jedna rana. Potom prv minul spúšte, to opúzdra, nič viac, jednu ranu pomaličky. Toto si zopakujem párkrát na také nejaké to rozcvičenie by som povedal. My ti povieme, keď sme ready, ja som ready. Ty nás môžeš štartnúť. To je ešte originál sovietský 7-4. Čo potrebuješ vedieť? Vložíš zásobník, ako sa vkladá pri kalachoch, to býva niekedy trochu zradné. Ale akože asi nič komplikované, jedno čo musíš, máš to taký ten zubok, ktorý vlastne musíš trafiť, hej, trafiť ho a je tam, akože nemusíš múkať po ňom nič, iba ho musíš akože pomixovať. Keď ho tam máš, môžeš obťahovať niekoľkými spôsobmi. Môžeš obťahovať takto, obťahneš ho, pustíš, môžeš obťahovať tak, že takto si chytíš, pustíš, akože to už na tebe, alebo akože to, toto je podľa mňa také, že strašne pomalé, toto, alebo toto je praktické. Poiská si, akože tie musím, keď máš poiské, tak neurobíš nič, neobťahneš, nestrieľa ti. Musíš dať úplne dole. Teoreticky a prakticky ti bude strieľať aj tu, kde by mal byť full auto, tam ti bude strieľať ceny, hej. To isté, kľudne, priprav sa. Patrik, máš timer, výborne, si pripravený na pipnutie timera. Hej, kľudne si môžeš nahodiť na ten prvý a na pipnutie timera. Ešte jedna posledná ostala. Nedal som. Poslednú si zabudol, si vynechal. Pomaličky. Tak prešli sme si zo pár zábavných cvičení, zo pár aj takých, čo nás možno niečo naučili. Mne sa to veľmi páčilo a musím povedať, že som bol príjemne prekvapený, ako si strieľal, dokonca veľmi ťažká konkurencia v istých momentoch, čo sa samozrejme nikdy nestalo. A povedz nám, ako sa tebe páčilo takto s nami. Pripravili ste si to super, úplne si to užíval a mohli by sme takto častejšie vybehnúť, že fakt dobrá vec, no super. OK, paráda, tak sme radi. A nakoniec ešte, tu máme takú vec, neviem, či si o tom niekedy počul, ale volá sa to, že balkánska taktická streľba. No tak poďme to vyskúšať. Poďme to vyskúšať, hej? Raz, dva, tri.